Ahojte ľudia, dneska tu máme nové video zo Svidníka. Dáme gameu za Adamom na 5 písmen. Dosť veľa ľudí mi písalo, že chcete gameu a že konečne bude. No, máme tu Adama. Dáme, kto bude hrať prvý. Na raz, dva, tri. Takže raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Dobre, dáš prvý. Dobre. No, takže idem zadávam prvý. Niečo také ľahké na rozjazd na zemi, poviem many bar. Nevadí. Druhý pokus. Nevadí. No, takže Adam už má S-ko, ide teraz on zadávať. Down, lip. No, to som zvedavý, to nedám. Ja. Yes. Idem teraz ja to skúsiť. Idem ja teraz pokus. Nevadí. Úplne easy trick, samko to si nedá. Nevadí. Nevadí, je to SS. No dobre, zadávam teraz ja double z toho. Paráda. Ide Adam. Pekne. Clean. Double cez Ačko. Hej, double cez Ačko. Nice. Idem to teraz ja skúsiť. Dobre, idem. No, paráda. Dobre, takže pôjdem... Pôjdem degrem na zemi. No, daj. Pôjdem. No, môže byť. Yes. Neviem, či to dám. Lidu, lebo to nebol degrem. No, ideš samko. No, také. Ale dobre. Také pekné. Z životu som to nedal na flete, takže to dám. Nevadí. Poď, dám ti 3 pokusy, keď si to ešte ani raz nerobil. No. Či? Dobre, tá, poď ešte jeden. Ešte to mi dáš? Tak, poď. No, pekne. Prvýkrát, ale... Adam ide dekadu cez roh. Haha, dekadu vôbec neviem, to som zvedavý. Asi budem mať ďalšie písmeno. Tak nie, nevadí. Nevadí. No, idem double hill na veľký bank. Presne tak. Je to sámko, takže asi to nedá. No poď! Hovoril som. Nevadí. Môžeš. Idem front flip o 27 out. Škoda. Dobre, ja idem zase ten double hill zadať. Nevadí. Usmej sa, Barbora. Ideš samo. Ide, double hill na veľkom bangu. Opa. Nevadí. Sráčka ten trik. Ideme double hill na malom bangu. No, no tak to ja asi nedám, no skúsim. Idem skúsiť. No ideš sámko.
Ajajaj. Nevadí. No takže idem tu na tej boxe. Fibl, VIP, Smith. Všetko front. Ach bože no. Nechcel by som, Samko. Franky bol na boxa, bol čo to je, a 36 down. Si. Yes. No takže Adam dal dobrý triček, zadal, takže idem ho skúsiť teraz. No, nevadí, nevadí. No ideš, dávaj Samko. Poď. No, daj si ešte raz. Lebo to bolo tak, no. Tak jak od seda. Dobre, tak. Samko si daj ešte jeden pokus, že som taký dobrý kamarát. No, dobre, to ti uznám. Že si to ty? Tak ti to uznám. Yes. Dobre, pojem 50 tu na tej boxe, 50 bar. No, to je koniec. Dobre, jaký frajer. No, Adam ide. Zatiaľ ja som srdce, Adam je srdce. Ježiš. Dobre, ešte jeden pokus. Dano. Ešte jeden pokus. Nevádi. To bol Smith 50 bar. No, to uznám. Hej. Ďakujem. Adam zadáva. 360 cez Ačko. OK, to je hnusné, to Ačko. Idem to skúsiť. Presne tak, ide to skúsiť. Nevadí, ešte jeden pokus máš. Ideš. Dobre. Nevadí. Dobre, zadávam ja pojem. Fibl. Hill Smith. Ty, co to je? To je stropkočem hnusný. Ideš. Je, yes, dobré. Dobre Samo, tak som chcel. From Fibble Hurricane, 108 out. Dobre, ja idem zase. Ten heal. No, ideš. Zase toto isté, zase to nedá. Ty, kak som, šťastie si mal, jak nikdy predtým. No, Adam ide, prvý pokus. No čo, na prvú? Môže byť, ale nie, ale no už. Dobre. Je 3-6 cez spin. No nezistíš, čo by vlastne jednu. Yes, dobre, nedal to. Idem VIP do front smithu na tejto. No ideš. To je moje, je to frajer. Je to frajer. No. Na druhý pokus to dám. A aj na prvý. Tak treba.
downboxe, front fibble, 360 out. No. Pana, poď. Ja som pozeral z teba. No môžeš ísť. OK. No dobre, idem pokus. No, na prvý pokus. Parádzina. Je to dobrý človek. Ifni. Zadávam double flat. Tak nedal to. Furt sa mi to stane, boha. Tak treba. Idem na radius rip do fiblu. CCOO. Nedáš to? Nevadí. Idem 3-6 cez schody, môžem ťa. Že náš Samko milý ide 360 cez schody. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť schodov. Môžeš ísť. Skoro si to nedal. Srdce, lebo to nedám. No lebo poď. Samo miluje dosledy. Hej, strašne. Joj, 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 joj. Do píska, však ja budem mať srdc. Ja som prehral. No ja som prehral. Ale asi to hypnem pre skútu. Nedám. Samko sa rozhodol, že to ide skúsiť. Ale boj sa. Rýchlejšie chod, lebo ideš pomaly strašne na to. Čik, čik, čik. No vidieš, a po normálne sa rozbení. Ja to... Ja to serem, no. Sa normálne sa na to rozbení, jak na malú railu. Fuj, to je proste hnusné, môžem... Takže si prehral? Nedal som, hej. Bože. Nevadí, no buzujeme štyria. Hej. Prehral. SC Adama, ja som prehral. Takže za 100 lajkov spravíme tu vo Svidniku s Danom, Marekom a Adamom. Takže dajte tam tých 100 lajkov a bude ďalšia gema. Takže čaute. Prosím tak.